Žiaci vo vedomostiach a zručnostiach pohoreli. Oproti roku 2009 sa výrazne zhoršili. Vyplýva to z medzinárodnej štúdie PISA 2012. OECD každé 3 roky testuje vedomosti 15-ročných žiakov v 65 štátoch sveta. Test sa zameriaval na gramotnosť matematickú, prírodovednú a čitateľskú. Obsah štvorca nad preponou rovná sa súčtu obsahov štvorcov nad odvesnami. Možno aj táto Pythagorová veta mnohým slovenským študentom nič nehovorí. Práve v matematickej gramotnosti, ktorá bola hlavnou oblasťou testovania, sa totiž naši 15-roční žiaci umiestnili výrazne pod priemerom krajín OECD. Ešte v roku 2009 pri poslednom testovaní boli na úrovni priemeru. V čitateľskej a prírodovednej gramotnosti naši 15-roční žiaci oproti iným krajinám nevynikali ani v minulosti. Výsledky sú však oproti posledným testovaniam ešte horšie. Horšie výsledky v čitateľskej a prírodovednej gramotnosti dosahujú krajiny ako Čile a Mexiko spomedzi krajín OECD. Takže toto sú veľmi nelichotivé výsledky pre slovenský vzdelávací systém. Ministerstvo školstva sa k téme vyjadrí zajtra. Dnes sme od nich stanovisko nedostali. Učitelia za takýmito výsledkami vidia rôzne príčiny. Čím ide menej vlastne peňazí do škôl, na pomôcky, na zlepšovanie vlastne kvality, aj učitelia sú vlastne podhodnotení, musia robiť iné práce, nemôžu sa toľko venovať žiakom, tak sa to musí logicky odzrkadliť. Žiaci jednoducho dnes nie sú motivovaní k tomu, aby sa vzdelávali, aby získavali čo najlepšie vzdelanie, pretože nie je problém, aby sa žiak zo základnej školy so 4 na vysvedčení dostal na gymnázium. Podľa učiteľky matematiky sú zhoršené výsledky aj dôsledkom zníženia počtu vyučujúcich hodín. Učebnice v porovnaní s predchádzajúcimi knihami nie sú tak systematicky zoradené. Deti nemajú toľko príkladov na precvičenie, takže chýbajú nám zbierky, kupujú si pracovné zošity, ale teda tie si musia hradiť z vlastných finančných prostriedkov. Výskum realizoval Národný ústav certifikovaných meraní vzdelávania v apríli 2012. Zúčastnilo sa na ňom viac ako 5715 ročných žiakov z 231 základných aj stredných škôl na celom Slovensku. Jana Masárová, RTVS. Železničiari